Náhrdelník, ktorý otriasol francúzskou monarchiou. Kde bolo, tam bolo, asi pred 240 rokmi, dal jeden starnúci kráľ vyrobiť pre svoju mladú milenku šialene drahý náhrdelník. Výroba trvala niekoľko rokov, kráľ medzi tým zomrel, nový kráľ vyhnal milenku z dvora a dvom klenotníkom ostali okrem náhrdelníka nepredstaviteľnej ceny len prázdne pokladnice a oči pre plač. Keď sa Ľudovít XV. Rozhodol svojej oficiálnej milenke Madame du Barry dokázať lásku drahým klenotom, netušil, akú lavínu udalostí tým spustí. Parížski klenotníci Bohémer a Bessange sa po smrti suveréna pokúsili predať šperk mladej kráľovnej Márii Antoinette, ale tá ho, vediac, kto mal byť pôvodne jeho majiteľkou, odmietla. Nešťastní šperkári, ktorí sa sami zadlžili, aby klenot vyrobili, sa ho pokúsili predať na všetkých európskych dvoroch, no neúspešne. Po narodení následníka trónu v roku 1781 sa obrátili na kráľovnu znova. Šťastný otec Ľudovít XVI. Sa ponúkol, že jej šperk kúpi, ale Mária Antoinetta ho vraj odmietla so slovami: Za túto cenu radšej postavme vojnovú loď, ktorá bude slúžiť kráľovi a štátu. Od panovničky, ktorá mala povesť márnotratníčky a bola prezývaná Madame Deficit, by takúto reakciu málo kto čakal. Podvodnička a naivný kardinál. Z nenazdania sa na scéne objavila Jeanne de la Motte, intrigánka a manipulátorka, ktorá zosnovala tzv. Náhrdelníkovú aféru, pochádzala z veľmi chudobnej šľachtickej rodiny. Vraj až tak chudobnej, že ju matka v detstve nútila chodiť po žobraní. Jej predok bol síce ľavobočkom francúzskeho kráľa Henricha II., ten ho však za svojho syna oficiálne nikdy neuznal. Jeanne de la Motte si ale hrdo pridávala za meno prídavok de Valois, čo je vetva kapetovskej kráľovskej dynastie vládnucej vo Francúzsku pred Bourbonovcami. Jeanne ako správna mytomanka rozprávala každému, kto ju chcel počúvať, že patrí medzi najbližšie priateľky francúzskej kráľovnej. Dokonca o nej hovorila dôverne ako o svojej sesternici. Ambiciózna podvodnička sa ľahko dostala do kuloárov Versajského zámku, čo v 18. storočí nebol pre peknú, dobre oblečenú a dostatočne sebavedomú ženu problém. Keď v decembri 1784 stretla Bohémera a Bessangea, ktorí ju prosili o pomoc, aby sa prihovorila u svojej kráľovskej priateľky, nech od nich kúpi náhrdelník, skrzol jej v hlave šialený nápad, do ktorého zatiahla aj svojho nič netušiaceho milenca. Kardinál a dvojníčka. Kardinál de Rohan je ďalším sólistom v tomto neuveriteľnom príbehu, ktorý historici nazývajú najväčší podvod vo francúzskej monarchii. Bol potomkom jednej z najbohatších a najváženejších francúzskych rodín. S vtedy ešte princeznou Máriou Antoinettou sa kardinál stretol pri jej príchode do Francúzska. Bol to práve on, kto bol oficiálne poverený privítať ju na hraniciach, keď sa mladá rakúska arcivojvodkyňa sťahovala do svojej novej domoviny. Rohan sa neskôr stal ambasádorom francúzskeho kráľa na Viedenskom dvore, kde sa jeho túžba po luxuse, striedanie mileniek a frivolný život nepáčili cisárovnej Márii Terézii. Tento pocit len umocnil fakt, že Rohan odhalil chystaný komplot, keď si Rakúsko, Rusko a Prusko chceli rozdeliť Poľsko, a informoval o tom svojho ministra zahraničných vecí. List, ktorý predstavuje rakúsku cisárovnu ako karikatúru, ktorá v jednej ruke drží vreckovku a utiera si slzy, a v druhej meč, ktorým si usekáva svoju časť Poľska, sa dostal do rúk vtedajšej kráľovej metrese Madame du Barry. Tá ho nahlas a s patričnými posmeškami prečítala na jednej z oficiálnych večerí vo Versailles.
Mária Antoaneta, ktorej sa toto zosmiešnenie jej matky dostalo do uší, Rohanovi nikdy neodpustila a z celej duše ho neznášala. Ambiciózny kardinál mal tak zahatanú nielen možnosť stať sa prvým ministrom, k čomu mal zo svojho postavenia, rodu a funkcií veľmi blízko, ale podľa dobových klebiet sa do kráľovnej zamiloval a zúfalo sa snažil votrieť do jej priazne. Táto situácia vyhovovala jeho milenke Jeanne de la Motte. Ponúkla sa kardinálovi, že mu pomôže dostať sa z kráľovninej nemilosti a odovzdá jej jeho list. Po sérii falošných milostných listov, keď miesto vládkyne kardinálovi odpisoval Jeannin ďalší milenec Rétaux de Villette, dokonca zorganizovala stretnutie medzi Rohanom a kráľovnou. Ako sa mohol nechať tento 50-ročný vysoký cirkevný hodnostár a diplomat tak ľahko oklamať? Nehanebná intrigánka našla a zaplatila dvojníčku. Parížská prostitútka Nicole d'Oliva sa totiž panovníčke podobala a pri nočnom stretnutí vo Versailleskom parku, ktoré bolo akoby náhodou prerušené nežiaducimi okoloidúcimi, samoľúby šľachtic uveril, čomu veriť chcel. Potom to už nebol problému nahovoriť, že kráľovná túži po náhrdelníku, ale obáva sa reakcie verejnosti a falošným listom poverila kardinála, aby diskrétne sprostredkoval kúpu šperku a poslal jej ho po Jeanne do Versailles. Keď sa však klenotníci aj s kardinálom neprestávajú čudovať, prečo kráľovná náhrdelník nenosí a prvá splátka sa začína blížiť, drahá falošná sesternica sa vyparí aj s náhrdelníkom. Zatknite pána kardinála. Zaznelo 15. augusta 1785 v zrkadlovej sieni vo Versailles. Bol to sviatok na nebo vzatia Panny Márie a kardinál de Rohan sa v kráľovskej kaplnke práve chystal slúžiť omšu. Tejto vete, ktorá uvrhla jedného z najvyšších cirkevných hodnostárov francúzskeho kráľovstva do väzenia, ktorá znamenala absolútny škandál a urýchlila príchod francúzskej revolúcie, predchádzali neuhradené splátky za náhrdelník, urgovanie klenotníkov u kráľovnej, ktorá vôbec netušila, o čo ide, a pozvanie kardinála pred kráľovský pár, kde musel vysvetliť, ako a kým sa nechal oklamať. Ponížený kardinál sa kráľovnej ospravedlnil. Zaviazal sa náhrdelník zaplatiť, požiadal kráľa o verejný proces a kráľ súhlasil. 22. mája 1789 zasadlo 64 členov francúzskeho parlamentu a kardinála zbavili obvinenia. Morálne bol očistený zo spoluviny a urážky majestátu, ale Bohémerovi a Bessangeovi musel za náhrdelník zaplatiť 1 600 000 livier. S veľkými ťažkosťami po predaji nehnuteľnosti a pozemkov dlh nakoniec kardinálovi potomkovia doplatili až koncom 19. storočia. Jeanne de la Motte de Valois, ktorú polícia chytila, avšak už bez klenotu, bola odsúdená k verejnému bičovaniu, vypáleniu znaku V ako voleuse, zlodejka, a doživotnému žaláru. Z väzenia sa jej podarilo utiecť do Londýna, kde napísala pamäte Mémoire de la Comtesse de Valois de la Motte. Najhoršie z celej aféry vyšla úplne nevinná kráľovná. Oslobodenie kardinála de Rohan francúzskym parlamentom bolo pre nešťastnú, už aj tak ľudom nenávidenú kráľovnú ďalším ponížením. Po celom Paríži kolovali pamflety popisujúce, ako sa Rakúšanka predala kardinálovi za diamanty. Dokonca aj počas procesu, v ktorom francúzsku kráľovnu odsúdia na smrť pod gilotínou, jej vmetú do tváre nepravdivé obvinenia z náhrdelníkovej aféry. Ako povedal významný francúzsky politik Honoré Mirabeau, proces kvôli kráľovninmu náhrdelníku bol predohrou francúzskej revolúcie.